Položím vám jednoduchú otázku. Koľko trvá inštruktážne video o montáži bežných dverí so zárubňou? Asi 3 minúty. Koľko naozaj trvá montáž bežných dverí so zárubňou? Skúsenému technikovi v ideálnych podmienkach asi 40 minút. Koľko môže trvať taká montáž napríklad zručnému kutilovi? Jeho prvá montáž zaberie určite viac ako hodinu. A aj tak sa na prvýkrát asi nepodarí. Ako to vyriešiť? Prihláste sa na kurz montáže dverí. Skúsený technik vás prevedie úskaliami správnej montáže dverného pruhu. Podelí sa s vami o skúsenosti a naučí vás, ako správne a šikovne namontovať zárubňu, dvere a kľúčku. Keď si trúfate na montáž dverí svojpomocne, tento kurz vám určite ušetrí čas aj peniaze. Keď si predsa len netrúfate na takú montáž, zavolajte si odborníka, ktorý to pre vás rád urobí. Ponuku našich kurzov nájdete na www.dverman.sk/školenia. Tešíme sa na vás.